brzdíš. 2 týždne výcvik ešte brzdí. Joj, ale paráda. Ako veliteľ, prvý krok bol čo? Dobre. Tento tank Leopard 2 a 4 má bojovú hmotnosť 54 tón. Táto váha je poháňaná 12-valcovým motorom, ktorý má 1500 kg. Je vybavený kanónom kalibru 120 mm, ktorý môže osledovať na mieste. Nakoľko samotný strelec sa veliteľa nemôže dostať, tak sa vám pobrali, teda aspoň samotným kanónom. Rozhodujúca výhoda tanku Leopard 2 a 4 je, že je schopný vďaka jeho modernému stabilizačnému zbraňovému systému jednoduchými krokmi zasiahnuť protivníka aj pri jazde v rýchlosti až do 60 km/h. Rýchlosti ukážeme práve to, ako sa väža dokáže za 10 sekúnd otočiť o 360 sekúnd. Samotného tanku Leopard 2 a 4. A to je to prekvapenie pre divákov na našej hlavnej tribúne. Pozrite sa, aké to famózne. Ja si myslím, že to chce veľký potlesk.
pravda, že majú pred sebou ešte nádhernú dlhú cestu, aby tento stroj na 100% zvládli, ale ako vidíte, páči sa im to, takže ešte jedno kolo, predsa len je to pre vás, pre divákov. Ďakujem.